Memorandum o spolupráci podpísali predseda TSK Jaroslav Baška, riaditeľ Strednej odbornej školy obchodu a služieb Štefan Gaman, zástupcovia Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory, Republikovej únie zamestnávateľov, Slovenskej živnostenskej komory a predstavitelia 9 významných regionálnych zamestnávateľov pôsobiacich v oblasti potravinárstva a reštauračných služieb. Potrebu prepojenia školy s praxou priniesla doba a čoraz väčší nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily na trhu práce. Máme v súčasnosti na 107 miestach žiakov, čiže participujeme my, participujú zamestnávateľia z našou školou a chceme byť múdrejší, chceme mať zručnosti ohníkované a chceme mať materiálno-technické vybavenie v tých závodoch, v tých podnikoch, kde naši žiaci praxujú, ktoré si škola možno ani nemôže dovoliť kúpiť, tie veľké konvektomaty a iné gastronomické zariadenie. My si od tohto memoranda teda v prvom rade sľubujeme, aby sme viac počúvali požiadavky trhu práce týchto podnikateľov, týchto spolupracujúcich subjektov tu na Hornej Nitre. Jednak pri vytváraní možných nových vzdelávacích programov, nových učebných osnov, samozrejme poskytovania praxe v ich zariadeniach pre našich študentov, pre študentov tejto školy, spolupráca na maturitách. Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora sa naozaj aktívne zapája do odborného vzdelávania a prípravy a oceňujeme to, keď stredné odborné školy vyvíjajú aktivity smerom k spolupráci so zamestnávateľmi a k rozvíjaniu tej odbornej spôsobilosti žiakov, takže naberajú skúsenosti z praxe. Stredná odborná škola obchodu a služieb má v súčasnosti 1000 študentov. Záujem o učebné odbory zo strany deviatákov základných škôl je aj napriek ich každoročnému poklesu. K ich lepšiemu uplatneniu v praxi má prispieť práve duálna forma vzdelávania. Je dosť ťažké garantovať, že vám zamestnám 25 až 40 ľudí za rok, že napríklad Nestlé má každomesačne má takýto záujem o 25 až 40 ľudí, ale aby boli naozaj zruční, kvalifikovaní, takých oni momentálne nemajú. Nemajú kvalifikovaných, čiže je to symbióza, je to spolupráca. My povedzte, čo o nás chcete a my ich to naučíme. Dobrým príkladom spojenia výučby a praxe má byť aj novopripravovaný učebný odbor Pracovník v potravinárstve, výroba trvanlivých potravín, ktorý škola otvára od budúceho školského roka práve v spolupráci so spoločnosťou Nestlé Slovensko. Získanie a nábor žiakov pre toto štúdium bude pre obe strany veľkou výzvou. Takou výzvou bude to, že si budeme vlastne od toho študentského veku vychovávať v nich spoločensky zodpovedných pracovníkov, to znamená veľký fokus na bezpečnosť pri práci, veľká osveta alebo vzdelávanie v oblasti bezpečnosti potravín. Takisto budeme sa snažiť trošičku ich posúvať aj v tej angličtine a budeme bazírovať alebo budeme im rozvíjať aj počítačové znalosti. Spoločnosť sa netají tým, že absolventi odboru nájdu v prievidskom závode aj uplatnenie, čo je veľkou výhodou na trhu práce.